ako celý som raz povedal, že chcem jazdiť, tak sme kúpili Mazdu a jazdím. Jazdím Auto Grand Slovakia, Autoslide. Mám z toho dobré pocity, aj sa mi darilo zo začiatku. Som spokojný. Som mal búračku, nešiel som našťastie cez strechu, ale tak za každým s tým rátam. Tak môjim vzorom bol ocino, keď som bol malý, tak mi rozprával, že pretekal. Ale ešte ma to tak veľmi nelákalo, najprv motorky ma lákali. Ale ako ocino mal haváriu na motorke, tak som sa začal venovať autám. Chcel by som povedať, že a ja som sa chcel na to veľakrát vykašľať, ale nerobte to. Držte sa toho, ak vás to baví a venujte sa tomu naplno.